Si s tým istý, hej? Ja vás všetkých zdravím. Dneska natáčam opäť z domova. Ešte stále som chorá. A mám tady dieťa, ktoré sa bude zase na mňa vycierať. Ale ono je tiež choré, takže možno to nebude tak zle. Máš zmysel pre humor, alebo ťa to opustilo? Čo to opustilo, hej? No, ja som asi deň, dva po tom, čo som natočila posledné video, tak mne bolo tak nejak jeden deň lepšie vtedy snáď, ale ja už si to úplne nepamätám. A ja som začala zase kmitať, jak som zvykla. Som si vrala, wow, som z toho vonku. To bolo myslím pondelok alebo v útorok. Trvalo to len 3 dní, super. Tinka, potom som zase lahla, pretože som sa proste... Chcela som dohnať všetku tú prácu, ktorú som vlastne neurobila a také veci. No a potom som zase lahla a nemôžem sa z toho vyhrabať nejak. Ja si nepamätám, že by som mala nemoc dlhú. Dneska je to 10 dní. Ako 10 dní som snad nikdy nebola chorá. To je viac než 10 dní. To už je sa 12, už neviem, to už nemyslím. V živote som nebola chorá 12 dní. Nikdy. A ešte je to strašne otravné. Bolí ma celé telo. Furt sa potím, slabá som, motá sa mi hlava, proste na prd. A to som si myslela v únoru, že mám úplne perfektnú kondičku, pretože som normálne cvičila. Ja vždycky v zime si dávam mesiac, 2 voľno od veškerého cvičenia, akože dávam telu zimu. A túto zimu som si vravala, že nie, že ten cyklus nedodržím, že budem proste cvičiť a fakt sa mi dobre cvičilo, bola som fakt akože v sile, v kondičke, fakt som sa cítila super. A ono z ničoho nič, proste pink. Typicky sa to stalo na zápase Juda Matiáškovom. No tak ma to zastavilo a proste stejne si musím dať pauzu zimnú. No, dobre, to tady keď sa nezmyslí. Deň, 2 na to, čo som natočila posledné video, ja to mám tak napísané v poznámkach, pretože mne to fakt nemyslí. Som zliadla videjko od modrého beránka. A pani tam ukazovala krásne olivovo-hnedé pradienka. A mne sa strašne páčili. Mafioso, prosím ťa, mohol by si mi podať tamto pradienko hore? Zvládneš sa postaviť? A to je to veľká krabica. Nie, iba to jedno pradienko mi podaj. Natiahni si chrbát. A zase si lahni. Ne, dole, nižej, tam. Tak, to je pradienko. Ty ešte pradienko, si ty môj syn. Ale postupne. Takže som sa pani ptala, ako dosiahla ten odtieň a ona, že železnou vodou. Ja som tedy ešte predvedela, čo je to železná voda. Nevedela som vlastne o farbení vôbec nič pred týždňom. Fakt akože nič, odtedy som sa stala de facto odborník, teoreticky. Pretože tá nemoc má takú výhodu, že človek fakt len leží, knihu sa mi čítať nedá, pretože to treba mysleť, tak ja len čumím na videá, to nemusím držať ani telefón v ruke, pretože mi synek zase druhý vyrobil takýto stojánek na telefón. Takže ja som ležela jak zdochlina a len som mala telefón stojánku a väčšinou som prespala tie videá, ale púšťala som si teda hlavne zahraničné videá o farbení vlny prírodninami, rastlinami, korienkami, všetkým možným. A dozvedela som sa u toho spustu vecí, ale tým vás zaťažovať nebudem, pretože nie každého to zaujíma. Zistila som, čo je železná voda a iné vody, medená a hliníková, a zistila som, čo je modrá a zelená skalica a kamenec a na čo je to dobré. A vydala som sa raz, nutne som potrebovala zafarbiť vlnu vetvičkami brezovými. Moment, to už si podám sama, pretože... Moment. Brezovými vetvičkami, pretože som zase niekde videla, že pani dosiahla brezovými vetvičkami krásnu farbu. Mne sa to teda nepodarilo, ale to som tedy ešte nevedela, že sa to nepodarí, takže ja nutne v teplotách, fakt som mala teplotu, vytiahla som ešte môjho dobrého muža, ktorý tiež má teplotu a zápal plúc. A šli sme
zrovna fúčal taký ľadový vietor a ja som si išla zbierať brezové vetvičky a potom sme ešte leteli do Hradišťa kupovať kameň. Pretože v Uherskom Brode nikde není proste a toto je ako fakt, že nemocný to potrebuje, no. No, takže som prišla domov, nasekala milé brezové vetvičky, niekoľko dní som ich varila vo vode, moment. Niekoľko dní som ich varila vo vode a dúfala som, že mi chytnú takú peknú. A teraz vôbec vlastne neviem, či to mala byť žltkavá alebo rúžovkastá farba. No to som si teda dala. No, vyrobila som si ešte predtým takéto miniatúrne vzorečky. Obetovala som na to nejaké také vlny. Toto je bavlna, ale bielená bola. Toto je vlna. A toto je buretový hodváb. A všetky tieto vzorky som namorila. Najskôr som ich vyčistila. To znamená, uvarila som ich, nebo zvárila som ich v mydlovej vode, vychladla, vypláchala. Potom som ich namorila v hálkách. To je pridaný tanín. To som sa dozvedela v nejakom videu. Keby mi to myslelo, tak si to všetko nachystám vopred. Toto sú hálky. Hálka je nejaký snáď rakovinový útvar alebo niečo také na listoch dubu. Je to taká gulička. A ona obsahuje hodne tanínu. Neviem úplne presne, čo to je. Je to i dosť akože prudko liečivé, ale ja som si to kedysi nazbierala a odtedy som to mala doma a vlastne len tak, lebo proste som to pozbierala. To je tak veľa vecí tady u mňa doma. Takže som to namorila v tých hálkach a potom som to ešte namorila v kamenci. Neviem sa dopátrať, či sa má moriť najskôr v hálkach alebo v kamenci. A asi je to jedno, pretože som videla vo viacerých videách, že ten postup rôzne prehodili. Bavlna nepotrebuje jedno z toho, ale ja to mám zapsané, ale ja som to normálne fakt zabudla. Bože, to je hrozné. Normálne fakt, ja som ohlúpla asi o 40 IQ. Už neplatí. Ohlúpla som o 40 IQ. Normálne fakt zabudám, už neviem ani, jak sa volám. No, každopádne, toto som namorila s tým, že na bavlne som jeden tento postup vynechala, neviem ktorý. Nie je to zase tak dôležité. A dala som sa robiť teda pokusy. Toto je výsledok. Niekoľko dní varené vetvičky brezové, ale suché, pozbierané zo zeme. Takže suché, premrzlé, asi by bol ten výsledok úplne iný, keby to bolo čerstvé. Ale ja čerstvé brezové vetvičky trhať nebudem. Keď bude nejaký vietor na jar, tak si pôjdem asi nazbierať. Pretože viem, kde je taká krásna brezová alej. Ale nedokážem toho urvať, pretože toho treba dosť, toho materiálu. No, takže každopádne, toto je farba, hej. Brezová. Inak na tej vlne to chytlo strašne krásne, také. Je to také jemné, ako veľmi pekná farba oproti pôvodnej farbe tej vlny. Je to taká jemnúčka a samozrejme, že to tá kamera nebere dobre. Naozaj vyzerá, je taká narúžovelá, béžová. To je akože je to pekné. Ale mohlo by to byť troška viac. Takže s týmto nie som úplne spokojná. A ani si tie vzorky asi neuchovám, pretože prefarbím. Zas. Prefarbím. No, ale aby som sa dostala k tomu, čo som vlastne, prečo to tady melem. Tak, ja som vlastne chcela pôvodne, som začala farbiť kurkumou. A to mi vyšli úplne, to som len tak ako, a to možno som vám to už ukazovala snáď, tie vzorky tej kurkumy, neviem, ukážem znova. Prdla som proste kurkumu do hrnca a dala som tam, toto je biela vlna, zafarbená kurkumou bez veškerých kamencov, bez moridiel, bez všetkého. Toto je buretový hodváb, to vám ešte ukážem.
A toto je zase vlna, zafarbená touto kurkumou, ale potom je namorená v kamenci, ne, v modrej skalici. Takže to získalo takú krásnu, takúto farbu. Ja vám sem dám aj fotky a videa, preto sedím tak debilne zokša, že tady vlastne budete mať vždycky nejaký... To sa dívate už. Takže dívejte sa, to je taká nádherná... Toto je vlna od Jadoli, takže 20% kukuričný škrob, nebo niečo také, kukuričný nylon, tak? A 80% vlna je to taká tá bioponožkovka. Nádherný odtien to chytilo, taký... No proste bohovský, ja neviem, jak to mám, bohovský, vidíte sami. Bohovský, ale mám len jedno pradienko. A neviem, jak to bude, je to teda stabilizované, je to teda domorené tou skalicou a neviem, jaký to bude mať trvanlivosť a jak sa to bude vypierať. Takže to musím ešte otestovať a prípadne si toho nafarbím viac, pretože toto fakt stojí za to. Ale ďalšia vec, ktorá sa mi podarila, tak to je zase toto. A to je tiež úplne bohovské. Telefón to zaznamenáva verne, takže vidíte proste fakt, vidíte to, čo sa mi podarilo. Toto sú 1000-krát prefarbené moje hodvábne pradienka, 1000-krát, nie konkrétne 3-krát. Je to ten hodváb, ktorý som najskôr farbila v takých tých orieškoch jelše lepkavej a cibule. Mala som 2 pradienka jelšov a 2 cibule. To už teraz není poznať. Potom som to celé, pol roka to ležalo. Farba bola taká béžová, ukazovala som nejakom videu. Potom som to celé za pol roka hodila do orechového listia. Získalo to trocha tmavšiu farbu, ale stejný odtien, ale tmavší. Bolo to pekné, ale potom, jak som videla toho modrého baránka, tak ja som proste neodolala. Prdla som to do tej kurkumy. A toto je teda aj s tou skalicou. No a to odvtedy, ja som to vytiahla, tak ja som úplne, vidíte, aké je to nádherné. To je taká olivovo-zelená, ale ako keby tá farba ako keby žiarla, ako keby zvnútra toho vlákna šlo takéto, tady sa zase, proste je to prekrásne. No a ja som z toho nahodila tričko, ktoré vám ale nemám úplne ukázať, pretože mám krátke ihlice. Ale to není zase tak dôležité, pretože teraz by som chcela mluviť hlavne. Tady mám už vlastne urobený rantlík, dala som tam krátky výplet. Pod prsama robím tiež takýto enom výplet, už vlastne hotový. Není to vidno. Ukážem, až to bude hotovo. Zatiaľ je to len vo fázi podprsenky. Tak. Takže tento úžasný úspech ma neuveriteľne nakopol, že teda ja sa budem venovať prírodnému farbeniu a bude zo mňa mega super prírodná farbiarka. Prd, za 2 týždne ma to prejde. Moment. Ale teraz ma to drží tak moc, že dokonca i keď som chorá, tak chodím a lúšňam po svete, čo by som mohla hodiť do hrnca. Takže ja mám vlastne teraz na sporáku miniatúrne hrnce a v každom sa niečo varí. Ale o tom za chvíľku. Moment. Ďalšie vytrženie môjho krátkeho a nepledného petarského života mi poskytlo nahadzovanie tohto svetríku. To bolo všetko ešte predtým, než som sa vytržila farbením. Takže ja som celý deň si chystala vzorky, čumela na vzorky, kreslila som si, dokonca som si kúpila pastelky kvôli tomu. Uprietla som si pár vzoriek, fakt mi to trvalo celý deň. To bol, myslím, snad ten prvý deň mojej choroby snáď, že som sa takto bavila v nedeľu asi, ja neviem už. Tady sú vzorečky, ktoré som si uplietla. A to sa mi ešte stala taká príhoda. Ja som si vravala, že no vypletaný sveter, chcela by som kardigan, že kúpim si vlnky od Marie Valin, že to sa tak hodí, že to bude mať akože originál. Kúkla som tam len tak akože kvôli mým sestram, že 200 korún. No dobre, no tak jedno klbko, no dobre, no tak som začala plánovať, toto vymýšľať.
Pokreslila som si všetky vzorečky. Tak toto má všetko krásne. Aj farebne, aby som vedela čo a ako. Kde a kam. Tu mám hlavnú vzorku. Ale to není vidno. Nevadí. Uvidíte naostro, naživo. Takže som si to všetko povymyslela, vypočítala a potom, že idem objednávať. Som si vrala 200 korún klbko, tak zoberiem si 5-6 klbek. Stačí. No houby, idem znova do toho e-shopu. A ono to klbko má len 25 gramov a 80 metrov, nebo niečo také proste. Myslím, teda takto nie, to ma tak nahnevalo. Tak ma to nahnevalo, pretože by ma ten sveter stál, ja neviem, z nejaké strašné peniaze. A to som si vrala, tak to je tak proste skoro až neetické. Takže som sa vrhla do svojich zásob. Pozbierala som vlny, ktoré spolu skoro vôbec nesúvisia. Každá iná vec. Toto je jedno, druhé. Toto je zase niečo úplne iné. Toto je od jadolí. Tu nám mám ešte rôzne dropsy, alpaky. Nebudem to všetko vyťahovať. Pozbierala som to. Podarilo sa mi skombinovať si tie farby tak, aby... Lebo spíš som použila tie farby z toho vzorníka pôvodne. A mám to vlastne pekné farebné, tak jak som chcela. No a nahodila som. Pletiem to do kruhu, robím si tu na taký mostík, ktorý rozstrihnem, pretože chcem, aby to bol kardigan. Obyčajný raglán. Tady není čo nejak strihovo, pretože tady ide hlavne o to, aby vynikla tá vzorka. Takže vlastne takto som sa bavila, než som začala farbiť a pliesť z toho farbeného. Pretože to zase dostalo prednosť. Ale toto som si vravela, že bude projekt na rok. Určite. Pretože to pletiem na 2,75 a ešte vypletám, že troma sa vypleta troma a ešte inde sa bude vypletať troma. Takže to proste ide fakt pomaly. Ešte som si vravela, že tu nahore si to povyšívam niekde takto. Ale to až za rok. Rúti sa mi sem dieťa ďalšie. Ups. Ste mi niekam utiekli. A zas. Tak. Takže prejdeme k ďalšiemu bodu. Celá chaoticky. Toto je vlastne pletenina, ktorú som... No, to ukazujem naopak. Ktorá dopadla veľmi špatne, pretože som nevedela, že tady sa má splietať ten akoby raglán v každom druhom riadku a ja som to dala v každom a to vyzerá. Takže je to fajn a je to úplne špatne. Nechala som si to upletené, pretože podľa toho vlastne pletiem tento pokus. Vzala som si tam a počty očie, to všetko sedí a vlastne som sa tým inšpirovala, takže vypáram to až potom. To len aby ste vedeli, že môj nepodarok. To je strašne dôležité vedieť. No, nové podcasty, ktoré som... Ja mám tie poznámky napsané asi na 10 papieroch a je to psané asi týždeň. Ja som si vždycky napsala proste len, čo chcem povedať, takže je to proste fakt, je to chaoticky, nemá to lad sklad. Ale to je jedno. Za to vyznáte a keď nie, tak dobre vám tak. Nové podcasty, ktoré som znova... Hej, posluchajte, ale nehádajte sa tam. Ale ja vás počujem. Všetci vás počujú, celá republika vás počuje. Všetky pletušky vás počujú. Nie, že by boli na vás vedavé. Čau to. Nenevaj ma. Takže nové podcasty, ktoré som objavila a znova objavila niektoré. Jeden sa volá SIAG a je to pani, ktorá dáva také praktické tipy na spracovanie ovčej vlny. A druhý sa volá Na pomalé vlne. A to som si pozerala celé zas, pretože pani tam má také krátke 5-minútové videjka, kde vlastne farbí s aj bez pridaním rôznych tých moridiel prírodnými materiálmi. Takže orechmi, šupkami cibulovými a kdečím možným, čo nájde taký po svete. A je to krásne vysvetlené, fakt krásne vysvetlené, také proste fakt pre debilov. Úplne som to všetko pochopila ja. Takže díky za to. A potom ešte 2 stránky, ktoré ma veľmi inšpirovali a dozvedela som sa tam veľa informácií a to je
The Wild Stitchery CZ, kde pani taky farbí. A ešte jedna stránka, ktorú som si zabudla zapsať. Možno bude na ďalšej stránke poznámok. Takže to bolo také veľmi inšpiratívne. Díky moc za to, že vlastne zdieľajú tady tie dámy, tie informácie. No, teraz vám ukážem ten nákup, ktorý som si kúpila vtedy v tej drogerii, včetne kamenca. Výťazne som doniesla domov. Takže, modrá skalica. Tá sa dá nahradiť rôznymi tými železitými vodami a to za chvíľku povykladám. Tady je ten kamenec. Ja už som si ho presypala do flašky. Marsejské mydlo som objavila. A toto monteráček. Dúfam, že bude fungovať, pretože toto je vec, ktorá pokiaľ teda bude fungovať, tak to ma zachráni. Tie vazelínové montérky. Takže to som sa musela s vama podeliť. Na kraj. No. Ideme ďalej. Zas mi niekam odchádzate. Sedte na zadku. Tak. Prinútila som prostredné dieťa premotať mi vlnu. To sú vlastne tady tie vzorečky. Ja vám sem daj videjko, jak on moce vlnu chudáček. Tady toto. A on totiž to doniesol petelicu a pritom chcel spať u kamoša, takže si to musel nejak zaslúžiť a odčiniť. Kamo, mami. No, takže k tomuto. To už som asi hovorila. Bože. 100% vlna, 100% hodváb, 100% bavlna. Takže uvidíme, jak mi to bude chytať. Tak. Tady mám napsané, že farbenie je úžasná a záhadná disciplína. Áno. Že som si vlastne hodne prečítala o moridlách, modifikátoroch a tož. Moridlách, modifikátoroch, farbivách, z rastlín, stromov, aličajníkov a rôznych koreňov. To sú také veci, ktoré vlastne z tých zahraničných videí, väčšinou anglicky mluviacich, ale už som počúvala jedno španielské, ale to som preto rozumela ešte. No, z húb sa dá následne vyrobiť papier, tak to je tiež akože celkom zrušujúce. Už jednu hubu varím, ukážem. A tady je o tom, jak som pripravila tie pradienka. A prečo som to vlastne robila v tej hálke. To obsahuje ten tanín, ktorý lepšie príjme a podrží farbu vo vlákne. Díky tanínu. Uvidíme. Tady otázka. Bod číslo 2 a 3, to znamená moriť v taníne a potom moriť v kamenci. Jak som pred chvíľou spomínala, že to v tých rôznych videách preskakovali. Pokiaľ máte niekto skúsenosť, že farbíte, vy by ste mi mohli to osvetliť nejak. Pretože ja zase tak anglicky zdatná úplne nie som a možno som niečo prepočula v tých videách. Ako neviem prečo. Niekto najskôr dával do kamenca a niekto do tých hálok, alebo respektíve používali aj žalude. V jednom videu mala pani žalude, v druhom mala tady tie hálky, v treťom mala už rozdrvené že vraj tie hálky. Ešte používali sojové mlieko. To som sa ešte nepídila potom na čo. No, a už keď som si teda čítala, viem, jak farbia cibulové šupky, tie sú také dostupné, teraz akože v zime velice toho moc dostupného není. V prírode nič nerastie, brezové vetvičky ma sklamali, takže som sa pídila potom, čím by som mohla farbiť teraz, pretože musím okamžite farbiť, že ja teraz hneď musím. A tak som objavila avokádo, takže sme leteli s jedným pipínom malým do Penny Marketu a to dobrodružstvo s avokádom, prosím vás. Ja ve santu, pán, v živote som avokádo nemala v ruke, na tož v hube. Takže som kúpila
Takže sme prišli k tých škatuliam s avokádom a tam bolo jedno čierne a zbytok bol zelený. A to moje malé dieťa mi hovorí, že to avokádo má byť čierne a také troška mäkké a ja som mu vravela, čo blbneš, to je určite zhnité, to nebudeme brať. A on, nie, mami, zober to je jediné zrelé avokádo, ktoré tady majú v obchode. Tak som zobrala to jediné zrelé avokádo podľa mojej domnenky zhnité a ešte som zobrala pre istotu jedno zelené, nech má dieťa radosť a ja som spokojná. Samozrejme, bolo to presne tak, jak hovorilo moje dieťa, vzdelané zrejme z YouTube, nebo neviem z čoho. Pretože ja som si toto vôbec neuvedomila, že avokádo sa vlastne predáva nezrelé v penáči, čo som zistila, keď som prišla domov, rozkrájali sme ho. A to zelené avokádo sa jednak nedalo odlupnúť lyžicou od tej šupky a ešte sa nedala z toho vyťahnuť kôstka, ani zaboha nechcela ísť von proste, nechcela. Že ty to musíš odkoriť až k tej kostke. Takže zelené avokádo teraz varím v hrnečku, dostanú ho slepice. A to čierne avokádo sa krásne rozlúplo, vyškrabalo, to sme zjedli. Je to také zvláštne ovocie, neviem, prečo dávno nemá označenie maslo, alebo niečo také. Ale... Avokádo. No úplne... No ale mne ide o tú kôstku. By som vedela prežiť bez avokáda. Ale pridáva, a dostaneme sa k tomu konečne, prečo to dali melem, rúžovú farbu. A to ešte tak, že kôstky dávajú rúžovú farbu a šupky dávajú oranžovú farbu. Je nutné tie šupky i tie kôstky poriadne odrhnúť od zbytku dužiny, pretože táto pri celé skazí a dá tomu šedý nádych. Takže ja som to všetko vydrhla, vyčistila, nakrájila a varím šupky aj kôstky zvlášť a fakt má to takú rúžovú a oranžovú farbu. Má sa to variť, nesmie sa to variť. Má sa to zohriať, odstaviť, niekoľko dní za sebou. Takže ja to mám v podstate na platni, kde to má nejakých 40-50 stupňov možno. Neudržím tam prst úplne dlho, ale nepáli to nejak extrémne. Už je to tam druhý deň. Včera mi drblo a letela som do toho penáča. No. Takže to nezrelé avokádo uvarím slepiciam. Dúfam, že na mňa nebudú čumeť tak, jak ja na ne. Tak, jak ja na avokádo. A budem to teda teraz týždeň tam macerovať. Potom je treba ten roztok výsledný doladiť pomocou sódy na pH 9. A teprv potom je možné do ňoho vložiť vyčistenú vlnu, ktorá ale nemusí byť morená v kamenci. Takže ja vlastne si tam vložím vzorky, ktoré som nemorila v kamenci. Musím si vyrobiť nové. A to ma teda fascinuje teraz. A ešte mám na platni mám ešte choroša, ktorého som nazbierala a bol úplne, odtrhla som si jedného choroša, úplne biela huba to bola na strome, úplne biela. Keď som ju vložila do vody, tak zružovela a teraz pustila takú rúžo-béžovú farbu. Tak to tam mám, budem to úplne stejne ten týždeň, tak jak to má avokádo. A potom tam máme ešte štetku. Planú. To je tá rastlina, ktorá sa používa proti borelióze. Bol to jeden čas veľký hit. Než kto si vymyslel, že sa na boreliózu je lepšia krídlatka. To je jedno. Tady tá štetka, sušené rastliny tejto štetky, že vraj dávajú modrú farbu. Toto je zdroj Paukertova CZ, ktorá má 7-dielny seriál vypsané na svojich stránkach. Paukertova CZ má v 7 dieloch vypsané všetky možné farbiarské i nefarbiarské rastliny. Ja som si to vypsala, to, čo ma zaujímalo, to sú hlavne rúžové a modré a budem to skúšať. Štetka je vo vode, pustila takú škaradú sračkovú hnedú, ale možno po pridaní nejakých skalíc a tak ďalej to nejak zmení na tú modru. Uvidím, to budem experimentovať. A ešte by som chcela k tým vodám. Vody, respektíve tady tieto skalice, zelená, modrá, sa dajú nahradiť doma vyrobenými kovovými vodami. A to je železná voda, hliníková voda,
a medená voda. A že vraj aj cínová a chromová, ale to neviem, to neviem, to sú také informácie, kde si som to len úplne, ani som si nezapamätala ten zdroj, nejaký videák to bolo. Takže ja som si naložila železo do flašky s vodou, 2 diely vody, 1 diel octa, zaliať železo, zaliať meď, zaliať hliník. A niekoľko týždňov trvá, než sa tá voda vlastne vyrobí, než sa uvoľnia tie čiastočky toho železa. A potom sa to používa, ja neviem, na 4, na 5, na 3 litre sa dáva 1 polievková lyžica, takže strašne malé množstvo a zmení to tú farbu. Takže to som zvedavá. Až to bude, tak to bude. Všetko sa včas dozviete. Tak, pre dnešok stačí. Idem si na chvíľu láhnuť. Dúfam, že som vám sem dala všetky tie videjka, ktoré som chcela. No, každopádne sa zabavíte minimálne pohľadom na môj ksicht. Tak, možno ani nie. To je jedno. Už nemám čo povedať, takže končím. Ahojte. Takže toto je ten chorošek, ktorý keď som natrhala, tak bol biely. Fakt bol biely. A po namočení do vody sa zmenil na takúto béžo-rúžovú, ale telefon to nejak skresluje. Tady vidno aj žlté tóny, ktoré tam v skutočnosti nie sú. Lebo možno tam sú aj zase nevidím okom. Neviem. Tady je. Toto sú avokádové šupky. Bohovská farba po 1 dni luhovania. A tady sú avokádové kôstečky. A tie majú taký rúžový tón a tie šupky taký oranžový tón. Mňa napadlo, že by som to postupne nafarbila v obidvoch, aby to získalo takú hĺbšiu farbu, ale to uvidím. Budeme experimentovať. No a toto je tá štetka. Vy nič nevidíte, dobre vám tak. Toto je tá štetka, ktorá má zvláštnu farbu. Tak uvidíme.